mohol vedieť do piči, tá však iba vyšiel a zajebal ma do piče, to sa nerobí. Tá budzeš chuj! Kurva, kde je Bobr? Bobr! Bobr, kurva! Ja pierdole. Ja pierdole vymerdzané do piči. Tá Bober, chuju. Homík, homík, jaký šumný. Chomik, chomik. Interesting. Interesting. Nič to bol kempy na onom náčku. Nie, hodili granát sem. Aj smoke a strelajú odtiaľ. Kokočak dostal hit do piče. To nestačí. Skurviak. Skurviak. Mám tam ísť? Idem tam. Ne, ja to obchádzam. Je tam. To mi bolo jasné. V tom okne skurvenom. Keď mi počkáš, a neumri. No však posnažím sa o to. Už je tu, poď. Kde? Aj na onom, v tých dverách. Doj, 4 HPčka. Kokot! Ty si retard. Jak ho mne mohol vedieť do piči? Tá však iba vyšiel a zajebal ma do piče. To sa nerobí. Zdravím všetkých, čo sa pripojili na stream. Aj, kokot! Ty si také hovno. Prečo ich zdravíš, keď ja mám intense situáciu? Však, lebo potrebujem pozdraviť, nie? Tak tedy si vypni mikrofón a potom pozdrav. Dobre, úžasné. Toto sme pekne dojebali. Tak ja som ho zabil a ja som jednoho zabil a ty si to proste dojebal. A ešte povieš, že to je kvôli mne. Nie, lebo to chomík. Ja pierdol, aký fajný. Chrbát mi nekryješ, ty marha? Snažím sa. Už som tu. Ale vyzerá to, že nás to čaká hentam, u teba. Ostalo mi 100 HP, takže pohoda. Ale počujem ho tu dupať, kokota. To bol možno ja. No, je to dosť možné. Tu je! Ja som ho hitol? Ani neviem ako. Asi je. Som si ma strieľal. Som nestiel aj bombu do piče. Teba, dobre. Ja nebodíko pre teba. Aj tak máš jeden bod. Takže si piči. A čo, aj tak mi je dobre. Uí. Práve mi poslal 3 otázniky, lebo je retardovaný. Lepšie by som to asi ani nepovedal. Aha, semka hodím granát. Hej. Idem ťa vyhodiť, hej. A poď ma hodiť. Áno, chodíš úplne do rohu? Jasné. Už si tam, ty kok. Áno. Tak nepičuj. Počuli ma. To je kokot 35. ...35 do piči. Zase mi to učil presú polohu skrz tvoje nadávanie. Jasné. Koľko takto počul jak dupe? Stano, lenže ja som dobre neučil, jak dupe. Vieš? A ty? Tak som včera zase to posral svojim smrkaním, ťahaním sopla a ešte neviem čím všetkým. Prepáč. To si tu skúšal. Prepáč, oblízal si pekáč. Dobrá hudba mi tu hra. Taká arabská. To je skurviak! Ďakujem. Táto nie tebe, do piči to tomu kokotovi, lebo tam bol v rohu. Ticho, dneska tu dupal. A neviem kde. To je za mnou, či správa, či ako? Podľa mňa je to odtiaľto. To je iba také mierne tušenie, ktoré je asi pravdivé.
Ja pierdolę. Aho, bum. Dobre, vymeníme. To sa mi neľúbil. Takto. Aha, jasné, dobre. To bol najúžasnejší flash, aký som kedy videl. No, odrazí do inej strany. Oj. Do piče, veď nedojebávajme to takto, kurva. Čo ti jebe? Dobr. Ja pierdolę, jaký fajný. Radšej hraj, ty kokot. Do piče, to nemôžeš takto dojebávať. Tak je mi dobre, viete ako, po levošku som si dal. Mne dneska príde žúvak. Asi nabijem. A poďme dneska asi kúpiť autom. Možno. Mama chcela ísť umyť auto, tak. Je tam pri tom okne ten chuj. Vyjebaný. Jaj. A to dobre mu je, či jak? No teraz už hej. Do Fajne. piče! Ty ma nemôžeš Dva proste hity dostal. kryť. To 2 hity, debil. No to obieha. Pekne, neverím normálne. To je svoja kačka naspäť? No daj. Zober si ho. Ja idem hrať s Diglom. Lebo ja som Diglo Master. Určite. Ale nekúpujem si vala. Však čo si nekúpila, kačko? Ja mi sa lepšie hrá s valom. Vieš ako má ten Star Trek. Aha. Ty si mal pres. V okne. Do piče, 55. V okne a pod oknom bol. Ja viem. Ale počkaj, on ma nevidel ani. On ma nevidel, takže... Report, instantný. Do Ale piče. vieš, ak strieľal náhodne. Ty si sa mi zdal náhodne. Možno mal hack. Čo ja viem, no akorát dobre to načasoval. Nechal som ich myslieť si. Tam som. Skús sa menej vyhovárať na VHčku a viac začať hrať, čo? Si videl svoje skiny? Tak sa nevypravaj. Čo? Napravo bude, ty hovado. Jasné. Však ja viem, ja som iba potreboval vykuknúť. Tak keď si taký múdry, tak ho daj. Čo? To je kokot proste, čo ti je? 98, ty keby si iba raz hitol, aspoň z otočky. Aspoň jeden hit by mi stačil. Tak ale ja som potreboval sa pozrieť aj doľava, vieš, kokot, lebo ja som nevedel, že on bude proste napravo, mohol to proste tak ojebať, že si... počul. Ty si to dobre počul, ja som ho dobre počul. A ty takto proste. Hej, isto. Ja som ho dobre počul, to som bol po násobnej vzdialenosti medzi ním a tebou. Tak určite. Jo. Práve som sa dokrcal, ale to je v pohode. Ja to užívam. Myslíš si, že ten žúvak kopne tak riadne? Idú. Odkiaľ mal... Kokot. On mi ujeb... Hit. On mi ujebal granátom ten skurviak, chápeš? A odkiaľ mali hneď na AKčko? Odkiaľ mali na... Nebo čo som ti hovoril. Že sa na chvíľku odpojíš a pripojíš, alebo jak to je, presne. Neviem. Takže mám AKčko, po piči. Hej. Je tu! A je mu dobré? Nevím, či mu je dobré.
Do piče, nepýtaj sa kokotiny! Tebe už 30 asi dobre. 34 som ubral. Balančík, zdravím ťa. Taká pekná hlava. Ja sa nevyjadrujem, ako ty by si mal byť rozohratý do piči asi posledný s 2 kilmi. Včera som mal koľko kilov a ty si mal koľko kilov, tak sa mi vyhovára. Ja to si bol dvakrát ty si bol normálne rozohratý. Takže asi tak. Je 12 kilov, koľko nie? 16 sa mi zdá, iba 3. No jasne. Dobre. No, 23. jasné. Tak kokot, keď mi ujebal. Georgiev, zdravím ťa. To sú hovna. Hezky, No. hezky, konečne. Do piči. To je Takto moje? sa mi to, Nie, to je tvoje. takto sa mi to páči, takto ťa poznám. Tak toto je úžasné. Ja ťa v poslednej dobe nespoznávam tvoju hru. Prečo? Ale to je vedľajšie. Ty si vedľajší. Tento raz žiariš, ale inokedy si tmavý, jak Hej. černo. Jak taká neger. Tak určite, no. Tak tebe jebe do piče. Veď kokot, to sa nedá! Kurva! Nehočujem. Nie, tu je. Pičus! Vy vyjebané kurvy! Jak to mám hrať? Povedz mi, jak to mám hrať, chápeš? Jak to mám hrať? Asi A to tak. dobre mi je. Piči. Jak mám ísť von? Priemerných hráčov Volka. Nedelu, ráno. Jak mám ísť von? Že čo? Nič, že som baja. Čo priemerný hra... No? Hráč Čo? Volka v nedelu ráno. Jak mám ísť von? Chceš akačko? Na Vemku. Tak maj, čo chceš. Čá, dobrý mi je. Mám M-ku, M-ka má mamu, mama má M-ku. A učiteľka má píčus prostu. Tu je nedole. Paula, čau. Podo mnou. Čo pod tebou? Tu sú obidvaja. Tak iba jeden? Tak asi kokot. Nevadíš, tak ale keby si tu a neobiehaš tak retard. Dobre, budem teraz pri tebe, dobre? Bol by na čase. Budem sa ťa držať, Nechcem byť zlý. budem sa ťa držať, jak malé decko cecku. To akože až tak moc nemusíš, ako stačí, keď budeš panáčku. Dobre. Dobre, mama. Až to pokryjeme. Dostal som flash jak kokot. Čakaj si. Dobre, ty si. Dobre, mám Hezky. bombu. Ešte jeden. Dobre, Hurá! mám na kačko. To je druhá kačko, ak chceš. Jasne, mám M-ku. A je ti dobré, Zemkou? No, Dúfam, že máš tu 11. ty si kokot. Akože 11 smeš? Jop. Ani to sa nemohol napísať včera na TikToku. Čo? Ani smeš sa nemohol napísať. Ale piču. Nemohol. To prečo tak cenzurujú? Chrta. Prava. Dobre, však pozerám. Pokiaľ ide. Aj. Dobre. Pekne. Druhý je tam. Kde je? Aha. To fajne, dobre mi je. Kde je ten kokot? Tam. Pod tebou. A že už umreš. Fú, mňa skoro pojebalo, ty kokot, to čo bolo?
On proste vyskočil, ale jak sa otočil kokos, že som ho netrafil. Aha. Úžasné. Baník. Čau, Braňo. Ty kok. Buzerant, čo si nešiel s nami hrať? Čak poď sa pripoj, sme ťa pozývali. Ty chuj. Jak chuj. Dobre, On čo by ideme? otvoril aj tretí. Tečka? Čo ty kokot? Apču. Čo sa ten Braňo pýtal, či ideme za tečka, čo je drbnutý, však hráme Áno, komplet. on je postihnutý. On je postihnutý, je troška iný. Nevadí. Prečo sú... Dobre. To si dobre zahráme. Braňo, Počítam. aj Bom. ťa počuť. No, Braňo, dobre, buď ticho. Zrob si niečo s pobehli sa. mikrofónom. Zrob si niečo s mikrofónom, ty debil. Buď ticho, počkaj, musím napojiť púkarka. Brian, ty pobehlica. Braňo, nezabúdaj, že si na streame, tak si váš slova. Ale ticho. Lebo ty si kokot. Niga. Dostaneš ban, Stano. Ty dostaneš ban, drž piču. Braňo, není ťa ani kokot rozumieť, iba sekáš. Ale zavri hubu. Huby rastú sa tebe na nohách. A tebe medzi prstami na nohách. A ne s To som teraz povedal, ty kopírak vydrbaný. Sprostý malý chuj. Brian, ty si obyčajná pobehlica. Jakú jednotku dostal s USPčkom, chuj. No a ty si smrť. A ty by si mal držať piču, Braňo. Stano, ty neger čierny. Dostaneš 12. Oh. Toto nie je Twitch, to je TikTok, takže nedostanem ban. A dostaneš. Hej. Hej. Tak potom vy dostanete ban v reálnom živote, vám normálne najebem na piču. No čo si furt v Nemecku? No nie, ty kokot, v Severnej Antarktíde. Začni Ty tam debil. hajlovať. Der Heide. Und das heißt... Srač. Erika! To je debil. Und das heißt Stano, Erika, hrač nezapne alebo nám to srač? hru. Nezapne nám to a zapne nám to hru. Čo chceš, ty malá Stano, buzna? hrač alebo srač. Hrač alebo srač. Tvoja sprostá hlava. Oni sú iba Povedz, hrač traja. alebo srač. Štyria. Braňo, drž už pičku a hraj radšej! Hrač alebo srač. Raš. Tvoja hlava vyjebaná. Nie, hrač alebo srač. Marty, povedz mi, drží piču a sústredí sa na hru. Braňo umrie a hraje. Hrač alebo srač. Ne, nech radšej umrá, nech nehrá. Ja si ťa za chvíľu mutnem, Braňo. Keď tu budeš Ticho. trepať pičoviny. Hráme. Kompletní chlapci. No Však tak je mu to ticho, nepočujem Jeden je nič. v hauze. To je pekné. Jasné. Štefan nazadu. Napravo bude. Tak, už je mŕtvý, Stanko, nevadí. Však vidíš ty retard. Však ja viem, veď to bolo. ja som čakal na dobrú príležitosť, víš? Aha, jasno. Si sa iba stratil, ale nevadí. Dám ti úlohu, dobré? No, nemám čo? tu Žiadnu. Chod na policajnú stanicu a začni tam hajlovať. Spievať Eriku. Ty choď pre domova pre postihnuté deti a jebni si tam hlavu o stenu. Veď tam už som. Prosím, urob to, natoč mi to. Keď mi vstanu natočí, ako začne hajlovať na policajnej stanici. Drž už piču. To je také hovno, ten Štefan. Má Martin, si fusačku. zbytočný. Si zbytočný, zase si zomrel. Štefan má fusačku. Smútačku, hej? Štefan nevie. Ale je to príjemnejšia hra, keď nepočuješ Braňa. Zabil Ale som. akože vážne, Stano, hej? Čak som si prebíjal, ale
Zabil som 2 a tomuto som ubral celkom. Takže vieš, keby mi ide ten Braňo jebnutý pomôcť. Kúkaj sa na ten flash, ak vybuchne, si To šikoval. piče. A 51 som mu dal, Braňo, to musíš dať. Bráň je zbytočný. Totiž to on teraz umre. Pekne. Tak ne, tento raz to zachránil. Martin je posledný. Ako mi je dobre. Martin si zbytočný. Ale teraz to napravím. Teraz už nebudem posledný. Teraz všetkých predbehnem. Zbytočný si. Si úplne zbytočný. Ja to nemôže, že hrám proti... Oooo! Zastaň, Štefan! ja to serem. Do piči. To je môj, to je môj nemesis. Štefan, proste. Lebo jak PTSD po Štefanovi. To je on. Pekne, Braňo. Ó, Ďakujem, Braňo. Za to si ťa odmutnem. Dobre. Privet. Ty buz na čierno. Ja, to je mŕtvý. No, ty si dobre Ty si veľmi šikovný, Braňo. Čo ti jebe? Ale tak snažil sa, víš ako. Á, to není môj digel. Môj digel má Statrach. On nemá. Haha. Stano? Nie. Teraz to Pekne si nedojeb. ma, pozri sa, koľko mám kilov. No super, šikovný si. Tak to Hauser. nedojeb teraz. V hauze bude. Ticho. Aj ty chuja, nepozeraj si skiny. To bol dobrý flash. Úplne zbytočný. Ale tak, vystrašilo to supera. Zbytočný si ty, lebo máš 0 killov. Neviem, asisty. Ja som asistent, si nevšimol. Máš 11. 1 Ja assist. viem. To je najviac. Najviac z vás všetkých. Nie, to znamená, že to je jeden autista. Tiež sa mi tak ďakujem. vidí. Ne, ja to proste nabieham a potom umrem. No hlavne, že mne si za to nadával, ty chuj. Štefan, môj nemesis, mŕtvý. Ja som zabil Mid. Štefana. Mid. A Štefan zabil mňa. Aj keď je mŕtvý. Martin, zabil si svojho nemesisa? Buzerant. Ja som To bol ho zabil. Bráňo. Ja tak už nebuď nám ide. Na Ačku je. Ja som Nám už ide- zľava, no je Na z midu. balkóne. Na mide som bol ja, ty Som počul chuj, a z na midu. mide nikoho nebolo. Tak čo si mi povedal? Ja som počul z midu. Bacha, sú tam obidvaja dole Stano. Pekne, druhý napravo. Pekne. Ty skurvený Arab, nehaj mi tú bombu do piče! Jebaný idiot. Som... Tak ja som si to tu zaslúžil pekne krásne, všetkých som vyzabíjal a ten skurviak vyjebaný príde a normálne defuse bombu. Čo ti jebe? Som nadšený, že ste ma nikto nesledovali. No, Čo je moc, to je veľa. Ja som vystrelal celý zásobník a trafil som ani jedného. No tak to dobre, že som ťa nespektejtoval. Akože ja som jedného nahitoval, ale nezabil som ho. Ty ma vystrelo. hore Dobro. sú. Počujem. 63 dostal. Už doskočil z balkona. Ne, ešte Asi. dupe hore. Ešte dupe hore Ja ten už ho chuj. nepočujem. Dole. Bacha, dole. To čo bolo Stano? Čo? Veľmi rýchle reakcie máš. Však ja ešte spím do špiču. Kokot! Pekná hlava. Však jasné. Musí byť. Zada! Neviem, kam akože zdrhol, ale nepokúpi sa mi to. Teraz je člen. Tu je na bečku. Tam je. Čakaj, mi bolo jasné. Ten buzerantský Arab má 3 killy a je prvý, hej? Jau, Čo? musím si ťa minútnúť bráne, lebo kričíš. Tu máte akačko. Bolia ma uši, jo. Bráne, akože sorry, ale musel som ťa mutnúť, lebo to je hrozné čosi. A ten Vážne. debil je prvý. Bolia ma uši z teba. Ty si ucho. Mid. To je pohode, Martin, mňa z neho boli uši. Aj hlava, aj všetko. Boli uši.
Štefan! Nebol to Štefan, Štefan ešte žije. Nie, Štefan už nežije. Štefan mňa zabil. Krajšia kačku si zoberiem. Bčko. Bčko? Na 100 koní? Jo. A kde je, keď ty si? Potrebujem pomoc. Dobre, už je potrebujem. Dober si guľomet. Debilko mal. Čo si? Debilko mal guľomet. Ale stihol som ho zabiť. Skôr ako som všimol. No. Choďte sa pozrieť na Bčko, aké spreje som tam dal, úžasné, krásne. Nezajem. Uj. My vyhrávame kompet 6-0 a ja normálne neverím, ty koko, to čo sa deje. Však aj včera sme tak vyhrávali, ty retard. Ja s tebou? Áno. Nie. Lenže vtedy si bol ty ten zbytočný, áno. Ja nie, tie kompety sme prehrali, ale Ali sme vyhrali. Inak Martin? Dobre, zašli mi hovada. Na Alice som získal, že silver. Jasné, dvaja do piče na mňa a vy jebete na to. Retardi. Stano. V domčeku sú dvaja. V domčeku. V domčeku. Ticho. V domčeku! Kde mi to lupe? V domčeku, okej. Si spokojný? To je retard. Si spokojný? Čo? Takto. Ty si sám ubral granátom? Áno, Hej. Jaj. lebo som mi kričal do ucha v domčeku. Prepač. Ja za to A nemôžem. myslel som si, že ma to zabije. Myslel som si, že ma zabije, ale ten grán... Ale ja som... Jasné, však ja A som tak bol som v ešte domčeku. dúfal. Ja som ešte dúfal, že mám molotov. Ale ani to som nemal. Takže nakoniec ma musel zabiť on. Však dobré, ale ja som myslel v domčeku, ono, na Bčku. Nie tu. Ja som bol na mide. Dobre. Tiebe! Nevadí, no však nemôžeme furt Dobre. Nemôžeme furt vyhrávať. Martin, Čo je? vieš čo mám na Alisoch? Neviem. Silver. Konečne. Vieš čo ma stane? Silver 2 skoro. Však hej. Hej. Ale vďaka mne. Ja mám silver 1 a 3/4. To je debil. Ja už som mal, že 9 do silver 3 mi chýbalo. Ten debil to tak posral, že dostal som minus 50. To je debil, Štefan. Štefan, môj nemesis. To je Ark Nemesis. To je vyššie Nemesis. Nemesis na druhú. Mám bombu. A ešte jeden je tu. Poďte mi pomôcť. A ja? Ty. Máš bombu, tak ju plentni. Ja som zabil Štefana. Tak to si zaslúžiš pochvalu odo mňa. Ďakujem. Veľmi si vážim tvoje pochvaly. Jeden granát. Chod do piče. Ale ľúbi sa mi, že všetci ste šli na Bčko. Takže užívam si to. To je kokot. Mid voľno. Mid má dneska voľno. Ale počujem správať, že ešte na Ačku nechce. Aj v domčeku je. Naľavo v Za domčeku. domček mohol ti pod seba granát? Tam je. To je bomba. Šikovne si to spravil, musím povedať. Toto je postarané tu. Teraz. Dobre. To čo bolo za...
To čo bolo za molotov? Indicate granát, či jak sa to volá. Inak som našiel takú popiči hororovku, tak aj tu budem streamovať. Taká brutálna. Na mobile. Keby si bol ticho radšej teraz, ďakujem. Jak si to vyriešil na tom TikToku? To je kokot! Čo ti jeblo? Ty si ho chcel zabiť flashom, alebo o čo ti ide? To je debil! To si z fest dojebal toto, Martin. Ja som musel hodiť dole flash, že ho flashnem, že bude hotový a že ho zarežem. A on to tak... A čo si sa ty pýtal, Braňo, že čo som jak vyriešil na TikToku? No to streamovanie. Však ide to už. No, Neviem to musel. Hej. Kto z vás má tu nožík? Ha? Špeciálny. Neviem prečo to ide, neviem ako to ide, ale proste to ide. OK, poďte na Ačko. A prečo sa ma pýtaš, že čo som preto robil, však tebe to tiež ide, ty retard, nie? No ale ja som musel mať 1000 followerov. Sračka. Mid. A to som získaval, že 3 roky. To fakt? Tak Ačko je ale... free. Ty si tam 3 roky dával Ačko. Ty si tam 3 Free roky gum. dával pičoviny, ja Free. som tam dával normálne veci, víš? No ale ty tam máš že teda 20 followerov či koľko. 109 mám na TikToku. No to som mal za 6 dní nejak. Free card. Tak lebo si tam gum. dával 300 pičovín, ja som tam dával Free badge. normálne veci, víš? No jak ty normálne veci. Ty tam No dávaš normálne svoje veci, nie také- raňajky, Nie také sračky vyjebané, jak tam dávaš ty. rant. Ty hovno. Zabite ma, prosím. Prečo? Keby ste hrali normálne. Dorežem ťa noží. Ste jak retardovaní, jeden z vás má bombu a beháte okolo bečka. Beháte okolo bečka s bombou. Neplantnete. A si spravila free bečko. Free gum bum. To je booster. Ďalej. Jasné, že on mal bombu, že stano. Ale už som si kúpil granát, keby niečo. Na budúci si vás zabijem. Prečo? Keď je samovražda, tak viete prečo. Prečo by si to robil? Prečo by si sa zabíjal? Musia A ja teda ja že mám bombu do piče. Nemám bombu, kurva, fix. Dobre, idem kúpiť AVMko. Na čo? To ne... Nerob ma. Nerob Stále ma, má to fúsačku. Ja som vedel, že si ho kúpi. Ja ťa Stan má teraz kúpil fúsačku, teraz kúpil AVMko. Tak. Dík, idiot. Že hovoríš o flash. Kurva, do piče, skoro som mu dal. Aj si to skoro hlavu, povedal, ty debil. Ja by som jej krivý kokot. Keby som skapal. No skáva, no bú. O čo sa vám jedná? O čo sa ti jedná? O čo sa je jedná? O toto sa vám jedná, aha. No tak to je debil. Inak my sme dobre jebnutí, my sme to už mohli dávno vyhrať a my im dávame takto free body, keď sú iba traja, to je piči. No veď debil Stano to zakrikol, veď sme vyhrávali 6-0. Je to 9-3. Freak, teraz no, KPA. no. O čo sa ti jedná? Že som zajebal dvoch naraz a tebe sa o čo jedná. A nič, toto je posledné kolo, že? Jak tu vyhráme. Hej. Ja potrebujem ísť preč. Čo potrebuješ ísť? Ne, zasa robota, lebo samozrejme nemôžem mať chvíľku času voľného. Tu je. O čo sa Asi ti 4-krát. jedná? Napes má moje AVMko. Hádajte, kto je prvý. A 4-krát som vystrelal. To sú iné sračky. Čo ti jebe? Milvka, ahoj. Do piči.